Poďme sa spolu porozprávať o základných kolekciách. Začneme so setom. Set neobsahuje duplicitné elementy. Lepšie povedané, ani nemôže obsahovať duplicitné elementy. Set ako taký je rozhranie. Keď si to pozriem, je to interface. Potom existuje viacero implementácií tohto rozhrania. Napríklad hash set. Hash set neuchováva poradie, v akom boli elementy vložené, ale pracuje najrýchlejšie. Poradie je také kadejaké, myšmaš. Linked hash set uchováva poradie elementov, v akom boli uložené. A potom máme ešte tree set a poradie elementov je zoradené podľa ich hodvod, ale je táto implementácia kus pomalšia. Práce s kolekciami sú v podstate podobné, takže keď budeme hovoriť o listoch a potom o mapách, tak sa budeme možno aj niekedy opakovať, ale to nevadí. Radšej si to zopakujeme, ako si to vôbec neukázať. Tak začneme s prvým príkladom. Urobil som si niečo takéto, že vložil som si tu dva sety a vytvoril som si z nich hash sety. Do každého setu som si pomocou metódy add vložil do tohto setu nejaký element, a je to string, to som zadefinoval tu. Keďže v Java existuje polymorfizmus, tak som mohol do setu vložiť hash set, ale kľudne môžem spraviť aj tak, že môžem dať hash set. Ale ja si to nechám na set kvôli tomu, že si vytvoríme metódu print set, ktorá mi vypíše všetko, čo je v danom sete a môže tam príť aj linked hash set a podobne. Ešte si to môžeme spraviť takéto niečo, že generické, ale to teraz nebudem používať, to sa budeme učiť pri generikách, ale aspoň budete vedieť, na čo sa môžete tešiť. Takže na vstupe tohto print setu bude nejaký set, ktorý obsahuje stringy. A potom ten string si z toho setu vyberiem v for each loope, v tomto cykle, a vypíšem si ho na konzolu. Takže teraz mám set 1, set 2, obidva sety, vypíšem všetkýho elementy z danej kolekcie na konzolu. Máme tu chybu, to si iba zakomentujem, spustím ešte raz. A vidíme, že set máme prvý, 1, 2, 3, 4, a v druhom sete máme 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 3, 4, 5, 6. Podobným spôsobom, ako sme si robili hash set, sme samozrejme mohli dať aj linked hash set alebo tree set. Element do setu kľudne môžeme spraviť aj tak, že máme string s, to je nejak ečko, a ja si potom pridám tento objekt cez add do nášho setu. Ďalší príklad, čo môžeme robiť so setmi, je to, že si môžem sa spýtať, že či daný element existuje v sete. Takže napríklad, ja si to rovno vypíšem aj na konzolu. Takže set 1, spýtam sa bodka, mám viacero tu metód a spýtam sa, či tam je contains a je tam object a ja sa spýtam, či je tu e. Spustíme a mám true, lebo tam je. Ale môžem sa rovno spýtať, že či tam je s, spustím a mám tam true. Pretože v s je ečko a ečko sme pridali do setu. V kolekcii existuje tzv. Iterátor. Iterátor, že iterujeme, ideme akože v cykle raz za sebou, tak sa vykokcem. Takže môžeme použiť iterátor. Takže vyberiem si ten iterátor. Iterátor. Nie iterátor, ale iterátor. Iterátor. A povieme, že ten iterátor má byť zo setu 1 a dám iterátor bodka. A potom v cykle, napríklad v cykle while, sa pýtame, že kým máš nejaký ďalší element, tak mi ho daj. Z toho iterátoru si zoberiem next element, alebo next. A tento next si môžem vypísať napríklad na konzolu. No. Alebo si ho môžem dať do stringu. Ale tu už mám chybu, lebo toto mám S, dáme S1. A tu mám chybu, že chcem string, ale našiel som object. Takže to musíme pretypovať na string. Zakomentujem teraz a môžeme si to spustiť a ziteruje nám to cez daný set.
V tomto výpise môžem vidieť, že poradie elementov nebolo uchované podľa toho, ako som to vložil, lebo ja som si dal 1, 2, 3, 4 až potom som si dal E. A ono to dalo E, či 1, E, 2, 3, 4. Teraz vidím, že ak som sa spýtal, že či set 1 obsahuje S-ko, alebo lepšie povedané si to teraz prepíšem na E, či obsahuje E, mali sme, že true. Potom som vypísal celú kolekciu, mal som týchto 5 elementov. Ale teraz predtým ešte zavolám nad setom, že set 1 remove a object. Môžem tam dať string. Nie? Dajme tam, že e. Takže ja ho tam vložím. Spýtam sa, či obsahuje. Tu ho som vložil, obsahuje a tu ho zmažem. A potom prejdem a vypíšem celú kolekciu. Spustíme. Vidím, že teraz je tu true a element tam už nie je. A kľudne by som to mohol spraviť s S-kom. Teraz spustím ten program znovu, takže znovu sa mi všetko nasetuje. S-ko sa mi vloží do setu a ja ho tu zmažem a vypíšem si kolekciu. A vidíme, že tamto E-čko nie je. Teraz keby som to zakomentoval, spustím to znovu, tak tam znovu to E-čko bude. Teraz toto zakomentujem. Tento druhý set si odkomentujem. A idem sa spýtať takýmto niečom, že či set 1 obsahuje všetko, čo je v sete 2. Takže spýtam sa, či všetky elementy zo set 1 sú aj v set 2. A vypíšem to. Run. Takže, či obsahuje všetko? Nie. Teraz toto zakomentujem a ďalšie metódy poviem, že set 1 zmáš všetko zo setu 2. Takže odstránim zo set 1 všetky zhodné elementy zo setom 2. Takže vypíšem potom obidva sety, aby som videl, že čo všetko sa mi zmazalo. Takže spustíme. A vidím, že volám remove all a prvý set obsahuje element 1 e element 2. Druhý set obsahuje 3, 4, 5, 6. Takže všetko, čo bolo zhodné, je 3 a 4, myslím. 3 a 4. Takže tu mi ostalo iba E1, 2. A neostalo mi tu už 3, 4, lebo som to zmazal, lebo 3, 4 bolo aj v tomto sete. Ďalšiu metódu, ktorú mám je, že do setu 1 pridaj všetko, čo je v sete 2. Takže pridávam všetko. Set 1, set 2, vypíšeme si. Takže vidím, že tu mám teraz v prvom sete, mám element 1, E, 2, 3, 4, 5, 6. A tu mám 3, 4, 5, 6. Tieto dva boli zhodné. A keďže set nemôže obsahovať duplicity, tak sú tu uvedené iba raz. Ďalšia metóda je retain all a to urobím to, že vytvorím v sete 1 taký set, ktorý bude obsahovať len elementy, ktoré existujú v oboch setoch. Takže zoberiem tieto elementy a vo výsledku v sete 1 budú len tie elementy, ktoré sú zhodné. Takže spustíme. Tento set 2 by mal byť ten istý, ale v sete 1 sú iba zhodné elementy, teda 3 a 4.